Už si dal like na moju facebookovú stránku, vďaka ktorej ti neujde žiadne video a budeš v obraze o tom, kedy vyjde ďalšie? Nie? Tak rýchlo šup na facebook.com/jurajvie. Okrem nášho štátneho dopravcu, železničnej spoločnosti Slovensko, vieme na slovenských železniciach využiť aj služby dvoch súkromných spoločností RegioJet a Leo Express. Obaja dopravcovia ponúkajú okrem vlakov aj autobusy, Leo Express navyše prevádzkuje aj spoločnosť Tiger Express, ktorá sa zaoberá minibusovou dopravou. Na začiatok sa v krátkosti pozrieme na históriu oboch spoločností. Začneme RegioJetom. Materská spoločnosť RegioJetu je Student Agency, ktorú v roku 1996 založil Radim Jančura. Pôvodný zámer Student Agency boli jazykové pobyty v zahraničí. Časom prišiel predaj leteniek, ubytovania a ďalších produktov, medzi ktoré patria aj vlaky RegioJet. RegioJet začal pravidelne prevádzkovať vlaky v septembri 2011. Koncom roku 2011 boli v strate 59 miliónov českých korún a ďalší rok sa strata prehlbila na 76 miliónov. Prerábali až do roku 2015, kedy sa spoločnosť poprvýkrát dostala do zisku. Dnes prevádzkujú niekoľko liniek v Česku a na Slovensku. Leo Express začínal dosť odlišne. Na rozdiel od RegioJetu to bol startup, čiže začínali úplne z nuly. Firmu založil v roku 2010 Leoš Novotný mladší, ktorý si od svojho otca, vtedy majiteľa spoločnosti Hame, požičal časť peňazí na rozbehnutie. Ďalšie peniaze získal od banky a investorov. Leo Express mal však veľmi zlý začiatok. Ich štart skomplikovalo hlavne nepredvídané chovanie českých dráh. Ceny českých dráh totižto išli dole o 60%, aj napriek tomu, že ich vlaky boli už predtým stratové. Hospodársky výsledok Leo Expressu sa do dnešného dňa nedostal do kladných čísel, avšak firma neustále investuje do nových služieb, vytvára nové linky, objednáva nové vlakové súpravy ako aj autobusy. Leoš Novotný tvrdí, že firma je zabezpečená a nemá žiadne obavy o jej budúcnosti. To by bolo ku dejepisnej vsúke všetko. Teraz mám pre vás porovnanie toho, ako približne jednotlivé vlaky zarábajú na linke Praha-Košice. Tentokrát začnem Leo Expressom. Leo Express momentálne používa na všetkých svojich linkách vlakovú jednotku Stadler Flirt. Flirt je skrátka pre Fast Light Innovative Regional Train. Vo vlaku sa nachádza 237 sedadiel najnižšej ekonomickej triedy, 19 sedadiel strednej business triedy a 6 sedadiel najvyššej premium triedy. Cena lístka sa neustále mení a algoritmy ju vyhodnocujú na základe obsadenosti a ceny konkurencie. Pre toto konkrétne porovnanie som si vybral dátum o 2 týždne dopredu. Lístok do ekonomickej triedy stojí 14,80 €, takže celá trieda zarobí 3507 €. Lístok do business triedy stojí 33,8 €, to je celkovo 643 za triedu, a lístok do premium triedy sa predáva za 55 €, čiže 6 sedadiel zarobí 330 €. Teraz sa pozrieme na RegioJet. RegioJet nejazdí s ucelenou jednotkou ako Leo Express, namiesto toho má klasickú súpravu s rušňom a vozňami za ním. Počet vozňov sa mení, ale pre túto trasu je to zvyčajne 10 vozňov. V týchto vozňoch vieme nájsť 48 business sedadiel, 96 sedadiel triedy Relax, 398 sedadiel triedy Štandard a po novom sa v RegioJete nachádza aj trieda Low Cost, konkrétne 80 sedadiel. Aj pre RegioJet som ceny pozeral na 2 týždne dopredu a tu je výsledok. Lístok do triedy Low Cost stojí 9,90, čiže trieda zarobí 792 €, lístok do štandardu stojí 13,50, čiže celá trieda zarobí 5373 €, lístok do Relaxu stojí 17,10 €, čiže 1642 € pre celú triedu a business lístok stojí 20,60, dokopy teda vyniesie 989 €. Ak sčítame výnos zo všetkých tried oboch vlakov, tak zistíme, že Leo Express vyniesie 4480 €. RegioJet vyniesie 8796 €, skoro dvojnásobok toho, čo Leo Express. Ale ani jeden z týchto vlakov určite nezarobí toľkoto. Výnosy, ktoré som vám povedal, sú také vysoké iba v prípade, že vlaky sú plne obsadené. Obaja prepravcovia tvrdia, že obsadenosť ich vlakov je okolo 80%. Okrem obsadenosti je tu ešte pár vecí, ktoré treba zaplatiť. Základná vec, ktorú vlak potrebuje na to, aby bol vlakom, sú koľajnice. A tie nie sú zadarmo. Cena použitia železníc závisí od prejdených kilometrov a váhy vlaku. V tomto má výhodu Leo Express, pretože ako sa z jeho názvu Fast Light Innovative Regional Train dá vydedukovať, je ľahký. Celá súprava váži len 150 tón. No a pomocou tejto veľmi sofistikovanej aplikácie od železníc Slovenskej republiky som zistil, že Leo Express zaplatí 1,48 za kilometr jazdy. Na rozdiel od RegioJetu robí Leo Express aj zastávku v Prešove, to im pridá nejaké drobné kilometre. Nepodarilo sa mi zistiť cenu jazdy na českých železniciach, ale budeme predpokladať, že je zhruba taká istá. Leo Express teraz za cestu z Košíc do Prahy zaplatí železnicám 1095 €. RegioJet síce nerobí zastávku v Prešove, ale naopak je o dosť ťažší. Len samotný rušeň Siemens Vectron váži 84 tón, plus 10 vozňov o váhe približne 45 tón, to je dokopy 534 tón. RegioJet s touto váhou zaplatí 2,21 € za kilometr. Pre celú cestu to vychádza 1555 €. Avšak cena trate určite nie je jediné, čo treba zaplatiť. Treba samozrejme rušňovodiča, stevardov, údržbu vlakov, vlak samotný, právnikov, marketérov, štatistov, ITčkarov a mnohých ďalších. Nakoniec treba
treba povedať, že Leo Express a RegioJet sú dosť odlišní. Je ťažko povedať, kto je lepší. Niekomu vyhovuje viacej lepšie jedlo a väčší komfort a niekomu zase jablkový mošt a noviny zadarmo. Ak si cestoval s jedným z týchto dopravcov, budem rád, ak mi tvoju skúsenosť zdieľíš v komentároch.